Sezóna 2020-2021 v Nike Handball Extralíge sa v sobotu definitívne uzavrela, no práve v sobotu odštartovali boje o medaily v národnom play-off ženskej MOL-ligy. V sérii o bronz hranej na dve víťazstvá sa po úvodnom dueli priblížili k bronzovým medailám hráčky Slovana Duslošala, ktoré zdolali doma pred vyše stovkou divákov Ežeška Prešov 26-18. Zápas však nebol ani zďaleka taký jednoznačný, ako by sa na základe výsledku mohlo zdať. Naopak úvod patril hosťujúcemu mladému týmu Prešova, ktorému vychádzala strelba z diaľky aj spolupráca s pivotom a v 9. minúte naštartoval sériu 5 gólov v rade, z ktorých 3 zavesila pivotka Ščerbáko a po ktorej viedli v 16. minúte 7-1 a o 10 minút neskôr 10-4. Šala sa začala preberať k životu až v závere polčasu, no stačilo to len na skorigovanie hrozivého náskoku a do šatny odchádzala s mankom 4 gólov. Po zmene strán však zverenky Petra Pčolu v priebehu 14 minút otočili na 15-13 a aj v nasledujúcich minútach pokračovali vo svojom tlaku. Zlepšenou obranou nepúšťali súperky k vyloženým šanciam. V 53. minúte si domáce 5-gólovou šnúrou poistili víťazstvo a Prešov, ktorému chýbala pre zranenie kolena kľúčová hráčka Alena Dvorčáková, napokon zdolali 26-18. Šalianky ďali od bronzu jedno víťazstvo, naopak Šarišanky ešte môžu predĺžiť sériu, a to v stredu, keď privítajú Šalu na svojej palubovke. V českom play-off urobil dôležitý prvý krok titulu DHK Baník Most. Obhajca prvenstva spred 2 rokov vyhral na palubovke Slavie Praha prvé finále 25-21. V dueli o bronz zvíťazila Poruba nad Olomoucom 22-20. Odvety sú na programe na budúcu sobotu. Víkendový program domácich súťaží vyvrcholil v nedeľu úvodným finálovým duelom o titul slovenského majstra v sezóne 2020-2021 medzi strieborným a bronzovým celkom MOL-ligy Juventou Michalovce a Dac Dunajská Streda. Dunajsko-Stredčanky vleteli do zápasu ako výchrice, po 4 minútach viedli 4-0 a Jan Beňadyk reagoval oddychovým časom. Neudržateľná bola najmä Cynthia Bugárová, autorka dovedna 5 gólov. Až v 5. minúte kontrovali aj domáce zásluhou Bajčiovej. Juventa však dokázala nekompromisne trestať každé zaváhanie a v 19. minúte išla prvýkrát do vedenia zásluhou najlepšej strelkyne celého duelu, ukrajinskej reprezentantky Iriny Kompaniecovej, ktorá si okrem 7 presných zásahov zastala svoje aj v defenzíve. V zápätí pravá krídelnička Kata Juhoš vyrovnala na 8-8, ale 5 minút pred koncom polčasu zvýšila domáca pivotka Trunková už na 12-8. Náskok Juventy Dac do prestávky skresal na 2 góly. V úvode druhej časti síce Michalovčanky zvýšili na 15-11, potom ale opäť nepremenili sedmičku, už druhú v zápase, a hostky znížili na 13-15. Po sérii nepremenených šancí a nepresných prihrávok Premovičová upravila v 47. minúte na 20-15 a zdalo sa, že je vymalované. No húževnaté zverenky Viktora Debreho sa štvorgólovou šnúrou dotiahli 6 minút pred koncom riadneho času na rozdiel jediného gólu. V zápätí však predviedla Kompaniecová, prečo patrí ku kľúčovým hráčkam Juventy. Jej 2 presné zásahy zabezpečili náskok pre domáce, no následne hostujúca pivotka Pastorková znížila na 21-23 a neskôr aj Reka Bízik alternujúca aj na spojke na 22-24. Ale zo strany Dac to bol posledný presný zásah v zápase, zatiaľ čo Michalovčanky sa trafili ešte 3-krát, čím spečatili konečný výsledok 27-22. Juventa využila domáce prostredie a vybojovala si majstrovský mečbal. Dunajsko-stredský debutant v boji o zlato bude mať šancu vyrovnať stav série v stredu na svojej palubovke.